Takže zdar ľudia, zdravím vás Henron u ďalšieho dielu z, takého, ako keby informačného dielu, proste informačného dielu, to nič, si nevšimnete, proste informačného dielu o tej mojej novej fanpage z YouTube. Takže na túto fanpage sa môžete vypridávať. Vidíte, tu budú napríklad informácie, prečo netočím, kedy vyjde video, napríklad členovia, potom udalosti, čo sa vlastne bude diať, kedy sa to bude diať a teda. Potom fotky tu budem dávať z mojich saveov, hociakých alebo aj z multiplayerov, alebo ak chcete, tak ma pridajte. Tak si ma pridajte, ja vám možno tu v čete napíšem môj Skype a môžeme si zavolať a môžeme sa odfotiť na takom serveri, alebo tak. Takže tu to bude. A súbory. Tu neviem, čo bude. A to je asi tak. Takže to je z tohto zatiaľ všetko. Prišli mi 2 správy, pozrieme. Minecraft mod. Takže s tým si budem písať. Sakra, teraz už vidíte vlastne, čo som si písal. Sakra, ne. Sakra. Dobre, už je to fajn. Vypni chat, daj sa head. Kšt. Takže tu Minecraft mod, ja ho poprosím o niečo, či, vlastne teraz jemu by mala prísť pozvánka do tejto fanpage a ak on to príjme, tak uvidíme. Detíkovec. To je vlastne kto? Nejak to je detíkovec. Nemá niekto na prodej Game Boy Color a nejaké hry? Nope. Nemám detík. Ale bol by som veľmi rád, keby si prijal tú. Vlastne už to prijali, myslím, že 3 z toho, alebo 2. To, čo som poslal, takže vlastne bola vytvorená tá fanpage včera. Áno, včera. Teraz bol sek, takže bude asi včera, nepočuť veľmi aj zase. OK. A o 6:00 pôjdem preč, takže to bude like boss. To budem proste why not? Aby ste mi verili, že mám asasína, tak som si pre vás pripravil niečo. What? Shit. Som pre vás pripravil niečo, aby ste mi uverili, že toho asasína mám. Takže, už si odpovedať, že aká je to dobrá. Otvor sa, ne. A teraz, tu, si nájdem tento počítač. Sakra. Si nájdeme počítač. Proste počítač. A tu už je napísané Assassin's Creed 2. To je E. A teraz, keď to zapnem, by sa to malo takto načítať. A teraz. Fuck. A teraz načítal. A tu mám hrať na celoť, zobraziť readme, zobraziť manuál, internetová zregistrovať. Ja nejdem nič radšej naklikať, ani na to nainstalovať, lebo to mi jedú väčšinou všelijaké hry ako Minecraft a ja vám tam chcem hádzať screeny na ten YouTube a YouTube, čo trapem na Facebook, na ten fanpage, tak preto to nebudem zatiaľ inštalovať. A to by bolo asi všetko. Ešte tie screeny, čo tam budem teraz hádzať, vlastne za chvíľu. Dobre. Sakra.
Tak, teraz som tu. Teraz vy ste, neviem čo ste videli, ale proste ja mám Windows 8, takže je to, ja to mám ťažšie ako to majú normálne počítače. Neviem čo ste proste videli. Je to 5 minút 18. Minecraft, ale tu už mám screenshot. No to sú už tie screenshoty. Keby sa to chcelo vlastne načítať, ale no. No tak nie. Keď nie, tak nie. Vlastne ja vám to takto ukážem. Ej, isté. Je to Spider Jockey. Ukážem to Spider Jockey. Poďme. Vy ste... Čo som klikol? Je to, počkejte, že do okna. Ale ja toho do okna. Sakra, teraz sa mi to buglo. Shit. Nehľadaj okno, toto. Sakra. Ja to... To obrzota. A ja keď knem tu, no by sa to bude do takéhoto okna. A tieto, no. Najmenšie okno, čo existuje a ono sa tu tam nevie hodiť. Vidíte, toto je ten Spider Jockey, neviem ako je to tam vidno, ale... Čo je? Dobre, radšej sa s oknami nebudem hrať. To. Dobre. Takže nahrávanie, tu je celá obrazovka, ok. A teraz bude menší strich. Strich. Sakra. To bol strich na zlom mieste. Takže. A. Ideme si ešte. To by bolo si pre tento diel všetko. Všetko asi. No ešte by som tam kecol. Rozmýšľam. Čo to? Áno. Bože, ja neviem, čo tam mám trepnúť. Ale asi by som do pozadia týchto nich mohol púšťať aj hudbu. Že? Tak mi napíšte do komentáru, že či mám pozadia videí púšťať aj hudbu. A ja sa pozriem, že ja budem vidieť, či požerávate tie videá celé, či to preklikávate. Takže napíšte do komentáru, či tam mám dávať hudbu a napíšte tam slovo... Píšte tam slovo Assassin. Napíšte tam proste. Napíšte tam slovo Minecraft. Takže to by bolo tento diel všetko a lúčim sa s vami ja, Enrion. Čabás.